jak to má? Ja to mám kvôli, to zvládnem. Ja to neviem. Totiž to mám ten svoj... To zvládnem, ó, to zvládnem, svoj silný strom niekde nájdem. Ja som spievala Kuliho, tak... Čaute, som Zuzana Smatanová a teraz si dáme hru Daj song. A nekráčaj predo mnou, možno neviem nasledovať. Tadada. Ela, ela, Počkaj, kto je? Stačí si priať, stačí sa chápať. A keby bolo, keby vieme pri sebe bližšie stať. Because I'm happy, I belong, if you feel like a room down the roof. Wow. Viem iba také, že... Why? Show must go on.